Ahojte moje milé, vítajte pri druhej časti beauty noviniek roka 2026, tentokrát dekoratívnej kozmetiky. Takže pochopiteľne ideme sa spolu nalíčiť. Ja mám trošku síce povolený už tento môj uzol, ale zložím si ho nakoniec až po tom, ako sa nalíčim, aspoň mi nebudú zavadzať vlasy. Skincare sme si teda urobili v prvej časti videa, prelinkujem vám ju sem, s tým, že svedomitá skincare a momentálne naozaj výživná skincare je základom krásy akéhokoľvek líčenia. Je to základ, ktorý počas dňa sa ukáže, či ste si urobili dobre vzhľadom k vášmu typu pleti, alebo teda ja k môjmu, pretože od toho závisí aj ako mi bude držať make-up, ako mi počas celého dňa bude ten make-up vydržať. Momentálne mám krásne vyživenú pleť. Posledným krokom bolo teda SPF-ko aj v zime, toto od Centela 50 a ideme na samotný make-up. Dnes si pripomeniem môj druhý najobľúbenejší make-up a to Lumino Silk od Giorgio Armani. Momentálne, keďže som po dovolenke v Karibiku, používam odtieň 5,5. Toto je nádherný make-up, ktorý má také stredné krytie. A okrem toho, že vytvára veľmi prirodzený odtieň, nie len odtieň, ale aj vzhľad pleti tým, že má jemný odlesk, ale nie je prehnane lesklý, mne krásne vydrží a robí mi neskutočnú pleť. Ja ho teda zapracovávam vždy štecom a vtlačím do pleti. Dnes si spolu vytvoríme veľmi jednoduché líčenie, moje bežné denné nude líčenie, ktoré podľa mňa najviac ukáže tú silu make-upu, pretože nemusí na prvý pohľad byť vidieť, že som líčeniu venovala veľa času, ale ja sa počas celého dňa s takýmto druhom líčenia cítim komfortne. Nie len samotný make-up, ale aj jeho aplikácia je veľmi dôležitá, pretože na to, aby make-up vydržal počas dňa a vyzeral na pleti prirodzene, je dôležité jeho zapracovanie a naozaj vtlačenie do tej pleti. Či už použijete húbku alebo štetec, je to na vás. Ja osobne som ale tým štetce make-upové, ja som na to zvyknutá. Nespočetne veľakrát som vám ukazovala moju každodennú sadu štetcov od Temu za pár euro. Momentálne používam kabuki štetec z tejto sady na make-up a pokiaľ ste to ešte nezachytili alebo ste tu nová, napíšte mi správu, ja vám pošlem link. Tie doporučujem pre tie možno, ktoré začínajú so štecami alebo nie sú spokojné s tými svojimi. Tieto majú super kvalitu, sú to syntetické štece. V sade sa nachádza všetko, čo potrebujem ja osobne. Čo sa týka korektoru, novinkou v mojom make-up kite je korektor, ktorý ako novinka nie je. Je to Yves Saint Laurent Touche Eclat Radiance Touch. Je to niečo medzi rozjasňovačom očného okolia a korektorom. Veľmi známy celosvetový produkt, ktorý používajú mnohí vizážisti, ale aj mnohé dámy si ho obľúbili. Je výborný pre zrelé očné okolie, pretože neobsahuje toľko pigmentov, ktoré by zbytočne zvýrazňovali štruktúru pod očami. Veľmi podobný produkt má aj Dior, takže vieme si v tomto videjku porovnať tieto dva produkty. Ono je to klikacie pero, ktoré na 2 kliky už mne, keďže ho mám rozpoužívané, nadávkuje produkt, ktorý ja použijem pod obidve oči a to rozjasním si kútiky vonkajšie a vnútorné, ale použijem ho aj na pleť a aj na ruku, aby sme si ho teda porovnali. Ako som spomínala, Dior má taký istý produkt. Tak to vyzerá. Pre porovnanie si ho viem cez ruku ale ťuknúť možno sem dole
Tento je viacej pigmentovaný. Ja si to rozpracujem štecom. Ale veľmi podobný, akurát ten Dior mám v inom odtieni, len už ho mám zotretý a nie. V odtieni 002 mám Dior a Yves Saint Laurent mám v odtieni 2,5. Ja vám to aj prelinkujem v popise pod videom. Toto sú tak ľahučké produkty, keď vám nesedia korektory pod očami, lebo máte pocit, že vám naozaj zvýrazňujú a prehlbujú vrásky, tak vyskúšajte tento typ produktu. Buď ten od Dioru, alebo od Yves Saint Laurent. Oni nemajú vysokú kryciu schopnosť, oni majú schopnosť odleskami opticky eliminovať či už kruhy, alebo vačky. Ja si vždy veľmi rada liftnem tieto vonkajšky a ešte rozpustím ten produkt teplom ruky, čiže prstom a prebehnem si aj viečko. Veľmi prirodzené a nič nie je zalezené nikde, pritom ani nevidno, že by som nejaký korektor mala, ale mám prekryté kruhy pod očami. V tomto bode vám už predstavím produkt, ktorý som avizovala v minulom videu, teda keď sme spolu testovali novú skincare novú korejskú skincare, pretože od Dr. Altea som si objednala aj prvý produkt dekoratívnej kozmetiky z korejskej sekcie a je to teda setovací púder. Tento konkrétny má teda transparentný odtieň, čiže je neviditeľný, nemení odtieň make-upu pod ním, zároveň by mal rozostrovať póry a minimalizovať póry, má prírodné zloženie odrážajúce svetlo a mal by mať dlhú výdrž. Je inak nádherný. Takéto zrkadlové obaly sú síce veľmi nepraktické, pretože všetko na nich vidno, všetky capky. Má v obalení aj takúto labutienku, ale ja teda budem používať môj štetec a takto vyzerá ten púdrik. Je najjemnejšie namletý, vidíte, ako ho vidno, aký som kedy mala. A ukážem vám predvedím vám ho tak, že si prepudrujem jednu stranu a druhú nie. On má funkciu aj rozjasnenia, najmä pod tými očami, ale naozaj rozostruje, vyhládza povrch. Takže mám to aj na čele, kde mám také výrazné pory. A zároveň skvelé je naozaj, že sa dá používať celoročne, pretože absolútne nemení odtieň make-upu. No, pozrite sa na ten rozdiel. Tu mám nanesený ten púder, krásne vyhladené, mám to očné okolie, to čelo oproti polovici. Nie je taký prehnane matný, práve že má prirodzený finish. Za mňa výborný púder a za priateľnú cenu. Veľmi milo ma prekvapilo, lebo ja som vlastne korejské dekoratívne produkty okrem napery od Tirtir mám olejček, ktorý je tiež vynikajúci, ale iné produkty som neskúšala, ešte make-up, ale takéto, že púdrové nie. Je teda tým, ako veľmi jemnúčko je namletý a tým pádom neviditeľný na pleti, je skvelé, ale strašne sa práši z neho všade. To je taká nevýhoda, že treba opatrne manipulovať s tým produktom, ale nádherný finish má tá púder. Veľmi prirodzený a to balenie akoby sklo a zrkadlo milujem.
Krásne. Dobre, trošku som sa zaprášila, ale ideme na obočko. Ja som momentálne dopotrebovala svoje obľúbené obočkové produkty a konkrétne v Dominikánskej, keď sme boli, tak nestačila mi výdrž alebo stuženie toho obučia práve tým seforáckým gélikom, ktorý som mala so sebou. Takže po prilete keď som mala cestu do DM-ky, tak som hľadala nejaký cenovo dostupný produkt, ktorý by som otestovala a vybrala som dva, ktoré vám dnes ukážem. Novinkou je tento dermakolácky gélik na obočie 24 hodinový. Krásne balenie, ktorý má takto špirálku a priehľadný, transparentný fixačný gélik. A druhý je veľmi cenovo dostupný, tento od Trended Up, ktorý má menšiu tú kefku, ale takisto priehľadný, avizuje 24-hodinový gélik. Ja použijem na každú stranu jeden, aby sme si ich porovnali. Ale skôr ako začnem, nanesiem si tento peptidový balzam na pery od Farmacy, ktorý som dostala od kamošky, aby som ho vyskúšala a musím povedať, že odkedy som ho prvýkrát vyskúšala, ho používam každý jeden deň. Peptidy sú úžasné aj teraz v zime, pretože udržujú tú hydratáciu v tých perách, krásne aj vyhládza tie pery, vôbec nelepí, je veľmi príjemný. Ja vám ho prelinkujem v popise pod video. Nádherne vyzerá v závere s nejakou kontúrkou hnedou alebo rúžovou, ale takou telovou. Takže ja si ho veľmi rada nanášam aj takto počas líčenia, aby mi tie pery vyživil, pretože v zime ja mávam neskutočne suché, dopráskané pery z toho zmeny tepla, z mrazu a do prekúrených priestorov, ale toto ma neskutočne prekvapilo, pretože povedzme si pravdu, s peptidovými balzamami sa odkedy Rhode priniesli na trh tento produkt, roztrhlo v rece a skúšala som mnohé z DM-ky, od Catrice, od Essence. Nič ma až tak nenadchlo, ja mám rada Summer Fridays. Toto je lepšie ako Summer Fridays. Je to tak. Ja som si teda obočko prečesala. Použijem staronovinku, pretože sa mi stratila a neviem kde. Produkt, ktorý som vám spomínala v obočkovom videu, a to je fixka na obočie od NYXu. Takže som si kúpila novú Lift and Snatch. Toto je ikonický produkt. Je to fixka na obočie, ktorou sa dajú vykresliť normálne chlopky po chlopkoch. Ja som si ju zobrala v otieni, tuším, že brunet. Áno. A veľmi jemnúčko si len podoplňam, ale naozaj, že chlopky. Pretože to presne s týmto produktom ide. Zobrala som si brunet, pretože mala som predtým espresso, čo je krásny studený odtieň, ale keďže moja farba vlasov aktuálne je teplá a bledá, tak som zvolila k tomu aj teda odtieň obočia. Tento produkt vydrží neskutočne dlho v tom obočí a zo pár ťahmi si viete nádherne ho vyplniť. Odporúčam ho aj pre tie z vás, ktoré nemáte veľa chlopkov v obočí, pretože týmto si ich viete krásne podokreslovať. Ale naozaj musíte ľahulinkou rukou ísť. Túto fixku sme inak používali aj na veľkom masterclasse od Štúdia 22. Aj na modelkách, aj teda na sebe.
A neskutočne dlho vydrží nielen na obočí, pretože je to vodeodolná fixka, ktorá sa naozaj zamkne, ale neskutočne vydrží aj písať tento produkt, čo ja som mala najväčší problém s tým, že mnohé fixky jednoducho stále vysychajú. Toto vydrží mi niekoľko pomaly rokov. Rok minimálne. Potom si ich ešte takto prečešem a veľmi prirodzene to obočko vyzerá a použijem teda na jednu stranu gélik od Dermacolu. Ja si ich vždy takto pekne pootieram a zafixujem to obočko v tejto časti aj zo spodu a kvázi ho prilepím. A na druhú stranu Trendida, ten stal asi, ja neviem, 2 €, možno ani to nie. Naozaj lacný. Tento. A takisto toľko vláskov nových mám. A ak mi niečo na dovolenke chýbalo, čo sa týka produktov, a to som mala horu produktov, tak to boli určite tieto dva, ktoré používam po každom umytí, a to je rozmarinové tonikum od Hairtry, vďaka ktorému mi nádherne zhustli a rastú vlasy, ale zároveň mi tonizujú vlasovú pokožku po umytí, nemám ju vysušenú, nemám ju precitlivelú, svrbivú, je to ako taký hojivý balzamček. Po každom umytí, ešte keď si dám dole turban z uteráka, tak hneď aplikujem tento toner, tak ako na tvár, tak jednoducho aj na pokožku hlavy. A potom toto vyrovnávacie sérum, uhladzujúce sérum, to je v podstate olejček na končeky vlasov, ktoré v závere videa, keď si rozpustím tento môj zázrak, túto moju nátačku, ktorú tiež teraz používam veľmi rada, pretože si vysuším vlasy, nanesiem to uhladzujúce sérum, rozčešem a nahodím si tú nátačku a budete vidieť, aké nádherné objemné vlasy mám, ako keby som bola nafúkané u kaderničky. Tieto dva produkty mi naozaj na dovolenke chýbali. V tomto bode nanesiem ešte novinku, ktorú mám. Vy túto lícenku od Armani určite odo mňa poznáte, ale možno v inom otieni, pretože som vám ju prvýkrát predstavovala v tomto studenom otieni 53S, ale momentálne vám ju ukážem v tomto teplom otieni 50S, ktorý mne osobne viac ide, pretože som teplý farebný typ. Keďže som ju používala na dovolenke a je to taká rozjasňovačo lícenka a štandardne to nerobím, viem, že nie je prehnane pigmentovaná, čiže môžem s ňou ísť rovno na tvár. Má veľmi podobný odtieň ako Nars Orgasm, ak poznáte, taký lososový so zlatými odleskami, tak presne taký má táto lícenka. Ona veľmi prirodzene, veľmi ľahučko len zvýrazní to začervenanie ako keby a zároveň rozjasní tú oblasť. A pokiaľ sa bojíte tekutých líceniek, tak táto je optimálne pigmentovaná, pričom túto rúžovú odporúčam pre studené typy a túto lososovú pre teplé. Budem pokračovať bronzerom, použijem od Armani tento, ktorý som mala tiež na dovolenke. Je to nádherný, veľmi krásny, taký s takými jemnými trblietkami bronzer. Skôr ako ho použijem a keďže nechcem, aby mi flakatil, nanesiem si trošičku z tohto presovaného púdru od Lancome. Ten mám v odtieni 02 Fair na celú tvár a to je taký môj beauty tip pre vás, že pokiaľ vám flakatí púdrový bronzer, prepudrujte si veľmi jemnúčko najprv pleť, potom vám to nebude robiť. A potom už môžem použiť samotný bronzer. On mi dodáva opálenie, nekonturujem ním, ale zahrievam pleť.
A toto líčenie používam momentálne každý deň. Je to veľmi rýchle, ale také efektné líčenie, kedy naozaj vidno tú silu make-upu, keď sa pozriete na mňa pred a po samotnom líčení. Ja si vybronzovávam teda aj takto vrch čela, lebo sprirodzení to tak ten look, že naozaj ako keby som bola opálená trošku aj na nos. A prejdem si takto pleť. Ono sa tak krásne zahreje, vyzerá veľmi zdravo, sviežo. Čo sa týka lícenky, použijem moju milovanú Yves Saint Laurent. V takomto, síce nie je veľmi zábavnom otieni, ale mne osobne sa veľmi tento otieň na mne páči. A len takto doťuknem ten look s tým, že prebehnem si teraz ešte raz pudrovým štecom túto oblasť, aby sa mi to tak spojilo dokopy. Zároveň, tak ako to robím ja vo väčšine prípadov, použijem bronzer aj na očné viečko. Mne sa tie monochromatické looky páčia, ale len veľmi jednoducho zvýrazním ten nadočnicový oblúčik. A zjednotím viečko tým odtieňom bronzera veľkým štecom. To používam na každodenné líčenie vždy a však ak ma sledujete, tak určite tento krok odo mňa poznáte. Ale zvýrazním si aj myhalnice, oblasť myhalníc a na to budem používať jednu z týchto Make-up Forever Artist Pencils. To sú naozaj nádherné nude-kové odtiene. Dnes použijem tento Night Mousy Limited Brown a len veľmi jemnúčko si zahustím riasy. Ja si vždy nanesiem takto ako keby na nečisto tú ceruzku a potom si ju s koseným štečekom rozmažem a vytiahnem akoby do takej linky. Ten zobáčik robím taký jemný. Takto. Veľmi tak prirodzene jemnúčko. A teraz už maskaru. Použijem ďalšiu novinku, ale ja som vám ju, myslím si, že už ukazovala a to je táto maskara od Armani. Ukážem vám zároveň kefku. Táto maskara robí neskutočne dlhé riasy, ale v takom prirodzenom spôsobe. Ja si vždy tie riasy líčim od korienkov a snažím sa ich zvýrazniť aj v tomto vonkajšom. Tieto posledné vonkajšie, vtedy oko naberie taký mačací look. A takto tá maskara vyzerá v jednej jedinej vrstve. Je nádherná. Aj keď teda ja mám svoje riasy už späť, pretože bola som pred letom, myslím, na trvalej na myhalnice, na lash lifte a nespravilo mi to dobre na tie riasy. Ani čo sa týka obočka, ten brow lift, ani čo sa týka myhalníc, nie je to pre mňa. Veľmi dobre sa mi s tou maskarou aj pracuje. Trošičku mám problém s tým, že mi to spraví také dlhé riasy, že sa mi otláčajú na viečka. To je jediný problém, ale inak je vynikajúca tá maskara.
Trošku som ju naniesla aj na spodné riasy a teraz už len počkám, kým mi zaschne, aby som si tie moje ťukance väčšie otrela. A čo sa týka pier, použijem takisto ceruzku od Make Up For Ever, ale tentokrát v odtieni Completely Sepia. Ale skôr ešte nechám trošku siaknúť ten balzám. Ukážem vám taký maličký trik, ktorý robím, aby to denné líčenie bolo také luxusné. A to použijem tento tieň od Lancome. To je tekutý očný tieň. Odtieň vám dám do popisu. Tak to vyzerá. Nanesiem ho cez ruku, aj vám ho tak ukážem. On je síce telový nude, ale dáva takéto nádherné odlesky. Tu som ho naniesla. Zoberiem si čistý štetec a beriem si ten tienik. On sa inak dá použiť aj na celé viečko nádherne, ale ja ho použijem len takto do stredu viečka. Pre nádherný efekt na tom viečku. A trošičku aj do kútika. Na také rozjasnenie pohľadu. Taký maličký detail, už sa mi rozpadávajú tie vlasy, ale nádherný efekt. Teraz už orámujem pery. Completely Sepiou. Ani nie precízne, len ten stred pier. Keď mám chuť, tak nanesiem prstom ten tienik na celé viečko, dám maskaru a denné líčenie je hotové. Alebo takto zvýrazním. Takto len stred pier tentokrát. Toto je veľmi blízko mojej farbe pier, tento odtieň Completely Sepia. Nemám tým pádom pocit, že mám nejako prehnane orámované pery a zakončím od Farmacie tým peptidovým balzamom. Je vynikajúci. Zvýrazní zároveň ten odtieň kontúrky. A podľa mňa, ale to som si už tak ja vychytala, tá kontúrka sa mi hodí k bronzeru, k lícenke, proste je to všetko také veľmi prírodzené, veľmi pekné. Ja si teraz idem rozpustiť tie vlasy, aby ste videli ten efekt v priamom prenose, hoci nemám tu hrebeň. Tu je taký háčik, ja si to teraz len takto stiahnem a pozerajte na tie vlasy. Toto je úžasné. Ja si ich ešte uhladím v tých koncoch a rozčešem, ale ten efekt je neskutočný. A to je jedna penová nátačka. Ak chcete, ja vám ju prelinkujem v popise pod videom. Ja mám inak 3, oni sa dajú rôzne dávať. Dá sa v tom aj spať, ja som v tom v Dominikánskej spávala práve, že mi to chráni vlasy pred tým, aby sa mi ničili, ale ten objem vyzerám ako fakt, keby som vyšla zo salónu. Zároveň tie končeky tým, že si dám na ne to sérum, tak sú nádherne také uhladené, zároveň vytočené. Veľmi som spokojná a tá farba mojich vlasov aktuálne je tým, že mi slnko vytiahlo jednoducho farbu. Ja som si ju zvýraznila potom. Tmavou blond som si dávala od L'Orealu len do korienkov a ona je v podstate veľmi blízko mojej aktuálnej alebo mojej prírodzenej farbe vlasov. Takže toto je už finálny look. Verím, že sa nehneváte, že som vám to video rozdelila na dvoje, ale aspoň nebolo prehnane dlhé a mohla som sa povenovať tak svedomitejšie tomu líčeniu. Verím, že ste si ho spolu so mnou užili, že vyskúšate takéto moje denné nude líčenie
A ja sa už budem na vás tešiť čoskoro pri ďalšom videu. Majte krásne novoročné dni. Majte sa pekne. Pa, pa.